Ja čo pesničky púšťam, aj keď serem ty kokot, tak... Tak pustíme si frisku tam, veď? Či? Výsledková reakcia na mňa? Čo, výsledky nejaké tréningy Aerasoftu? Ty pekná, počkaj, tak to si kúkneme, ne? A-a. Ó, ty kokot! Piče. Softu. Alebo nejaké zhromaždenie, a však sú, stačí na nejaké komunity sa pridať oné na Facebooku. No, dobre, ideme jeden dať kompeťak. Toxic. Videl som YouTube poop. To bolo píči, brácho, to čo si porobil, prosím ťa? Prosím ťa, výhodňa rekonfirm. Video obs... Prosím ťa. Video obsahuje klásnicu? Dobre. Aj všetky ostatné, ktoré sa moje videa páčia, alebo ma podporujú v tom, čo robím. Není zlatý ten chalan. Duklok je iluminát odhalenie? Je Duklok iluminát, poďme to spoločne zistiť. Duklok sa rýmuje zo slova kupok. Kupok sa nachádza na vrchu. Slovo kruhu nájdeme. Viete, ešte nájdeme slovo kr. Áno, presne tak. Periodické tabu. Ale choj do opiče. Slovo kr. Nájdeme slovo kr. Duklok kr. Našťastie nie. Ko do opiče. Kotné ale. Naša reakcia na cancer videa. Slovo videa nájdeme slovo ideá. Aká je duchová ideá? Keď nejde o život, ide o... Áno, máš pravdu. V tej vete sme počuli slovo život. Viete, čo môže ohroziť život. Áno, máte pravdu. Cancer. A čo sa rýmuje slovo cancer? No predsa. Hej, vy cikoši, buďte mi steska monster. Monster je energeťák. Aj rockstar je energeťák. Pije duchok rockstar, a.k.a. energeťák. Áno. Rockstar má 8 písmen a Duklok má 7 písmen. 8 minus 7 je 1. Ale choď do piče! Určite pije aj energeťák. Choď do piče, to čo si... Nie. Do piče. No je to pán. No aj boha. Bars, dobře. Som z Nego. Joj, kokot. Pobavil, no?